Čau ľudia, dneska vás vítam pri ďalšom videu, tentokrát je to z Minecraftu. Chcel som natáčať hneď a prvýkrát ako som sa na tento server pripojil, ale nedalo sa. A takže natáčam až teraz neho. A tuto dole môžete vidieť, že čas, koľko hráčov je pripojených, moje meno. A tam máte, koľko mám odohraných hodín. Mám 16 hodín. Mám full dia. Tuto máte, aké tam mám enchanty. Tuto na štíte mám iba mending. Tu mám meč, sekera, jeden pickaxe, spíra, druhý pickaxe. Tu mám nejaký borzel plus enchantované jablka. Dneska by som chcel ísť ťažiť netherite, lebo tuto mám iba 3 netherite ingoty, takže potrebujem koľko? 9. Takže ešte 7 netherite ingotov, nie, 6 netherite ingotov ešte potrebujem, čo je strašne veľa. Takže ideme na to. Tuto piglin trochu ma škrabe v hrdle, takže ak ma bude zle počuť, tak napíšte do komentárov. Alebo teraz ma napadlo, že skôršie by som išiel hľadať bastion, aby som mal smithing platey, aby som si mohol urobiť netherite veci. Bohužiaľ hrám iba na telefóne, keďže nemám počítač, ale už si ho budem kupovať, takže sa nemusíte bať, že budem len na telefóne hrávať. To není pravda. Ak chcete potom nejaké ďalšie videá z Minecraftu, z tohto servera alebo nejakého iného, tak napíšte do komentárov. Alebo ak chcete z Roblox Rivals, tak to napíšte, že chcem Roblox Rivals. A keď budete chcieť Minecraft, tak napíšte chcem Minecraft. A budem rád za like aj odber, ak dáte. Ale nemusíte. Nebudem vás do toho nútiť. Takže ak nechcete, nemusíte. Hodilo by sa tu nájsť nejaké pekné miestečko. Keďže tu sú sami pigliny, otravní a skaredy. Takže a strašne mi to seká. Na videu to možno nebude tak vidieť, ale strašne mi to seká. Takže uvidíme. Tam je láva, takže to nič. Nevadí. Nakoniec som si to rozmyslel. Idem ťažiť ten netherite. Ak sa chcete pripojiť na tento server, budem určite rád, aj majiteľ bude rád, keď sa sem pripojíte, takže IP je craftify. Nie.
neviem aká je IP, takto z pamäti. Ale do popisku vám dám Discord server tohto servera, aj svoj. Takže budem rád, keď sa pripojíte. Kľudne aj na server tohto servera. Discord server. Ale aj keď sa pripojíte na môj, budem rád. Ideme dole. Ideme robiť táto schodíky. Tento, čo ste tam videli, to je zatiaľ moja baska, ale budem mať novú. Server, nezapomínaj vypojiť k naší Discord kamarát posielal, že či sa tam pripojím, sa ma pýtal na ich basku, či pôjdem k ním. Tam povedal, že bývam s takým jedným, ale však môžem ísť. Rýchlo si tie zlaté jablko. Takže však nič mi to nebere. Takže je to asi jedno. Ale pre istotu som ho zjedol. A ideme tuto ťažiť. Ďalšia láva. Paráda. To je najhoršie. Sama láva tu je. Takže si musím dávať extrémny pozor. Takže takto sem, nakoľko mám ešte na 4 minúty mám fajresku. Je mi nové. Takže strašne sa mi to laguje. Možno na videu to nebude tak vidieť. Ale je to pravda, strašne sa to laguje. A neviem prečo, či je to tým, že hrám na telefóne, ale neviem vám to vysvetliť. Prepáčte, že som taký divný, tým, že začínam, tak neviem ako natáčať, keďže toto je moje prvé video z Minecraftu, neviem ako mám robiť, neviem nič vlastne. Mal by som si pozrieť nejaký tutoriál. Takže, že pre začiatočníkov. Ak mi to budete písať, tak to naozaj urobím. Ak nie, tak to aj tak urobím. A potom, keď budem mať počítač a budete chcieť, čo viem, že nejaké iné, čo viem, nejakých iných, a keď budem z nejakých iných hier, tak budem natáčať, a keď budem starší a budete chcieť, tak sa môžem s kamarátmi dohodnúť, že sme išli, že sa odhalím a že by sme išli v realite niečo robiť, čo by ste chceli, napríklad kopať si alebo hrať hokej alebo niečo také. To je mi jedno, to už nechám na vás. A ak chcete iba videohry, tak budem iba videohry. Ja sa snažím prispôsobovať mojim ľuďom, čo ma sledujú, čo ste vy. A dúfam, že ma sledujete a odoberáte ma. Lebo ak nie, tak robíte velikánsku chybu. A chcel by som dosiahnuť 50 odberateľov, aby
aby som mohol streamovať. Raz som sa o to pokúšal cez notebook, cez počítač, lenže na tom to nejde, lebo to je taký počítač, že je na učenie, že nie je na hranie hier alebo takého. Takže to nešlo. Ale proste. Ja viem, že som divný, neviem rozprávať, viem, že mi to budete písať, ja za to nemôžem, ja začínam. Neviem, ako to mám robiť a ďalšia láva, ja to kašlem. Ideme asi, že lomeno. Takto domov. Ideme si urobiť zlato z nugetiek na ingoty. Iba 46. No pekne. Takže tu si trošku chvíľku počkáme, keďže to nejde rýchlo, ale iba takto pomaly. Tak. Máme to. Zlato si ho odložíme sem. Tomuto. Vlastne tuto mám aj Wincharge. Som bol v trailoch, tuto môžete vidieť, že mám kľúče, ale bohužiaľ mi nepadla mejska. No, viete čo myslím, tá kocka na mejsku. Takže nič nemám. Ale určite v nejakých ďalších častiach, ak budete chcieť, samozrejme, tak pôjdem do trailov s nejakými ďalšími kamarátmi z tohto servera. Pokúsim sa s nimi dohodnúť, či by im nevadilo, že by som natáčal a že by som s nimi hral. A uvidíme. Takže toto by bolo pre toto video asi všetko. Len počkajte, skúsim si tu nastaviť tretiu osobu. Len si nepamätám, ako sa to robí a strašne mi teká telefón. Tu mám nejaké modpacky. No jasné, to je tuto, to nechceme nič. Sme chudobní, takže to nič. Že mi to nejde vypať tak. Dobre ľudia, takže lúčim sa s vami. Dúfam, že v budúcom videu to bude lepšie, že sa doučím a dúfam, že sa pripojíte na tento server. Je to výborný server. Je to viac menej survival. Nie je moc modovaný. Je tu iba pár modov, ako len tam môžete vidieť, že sú tam tie veľké stromy. Hrubé tie biele. A ja sa s vami lúčim. Toto je pre dnešné video všetko. Dúfam, že zanecháte like a odber. Čaute.